Dámy a páni, dobrý deň. Veľká vďaka, že ste prišli a veľká vďaka, že nás sledujete. V útorok sme informovali o tom, že Slovensko príde o viac ako 27 miliónov eur. 27 miliónov eur je bloček, účet za kauzu dobytkár. To je rozhodnutie Európskej komisie, to je záver všetkých šetrení, ktoré prebehli za posledné roky. Je to kauza, ktorá je priamo spätá s Gabrielou Matečnou, ktorá v tom čase bola ministerkou. Je to kauza, ktorá je priamo spätá s Robertom Ficom a Andrejom Dankom. No a čo nasledovalo potom? Nič. Ticho. Dotknutí sa tvária, ako keby sa ich to netýkalo. Ako keby tých 27 miliónov bolo 27 eur, ako keby nič z toho Slovensku nechýbalo. A my vidíme, čo sa deje. Akým spôsobom poľnohospodári a tí, ktorí spracúvajú rastliny, potraviny, ktorí prinášajú, ak to môžem povedať tak nadnesene, chlieb na náš stôl, ako reagujú. Ako hovoria, že tie peniaze by im bolo treba. Ale miesto toho, aby Robert Fico okamžite odvolal Gabrielu Matečnú z pozície zbytočnej tretej štátnej tajomníčky na ministerstve životného prostredia, tak jednoducho Robert Fico toto úplne ignoruje. 27 miliónov zrazu pre Roberta Fica nie je peniaz. Rovnako pre Andreja Danka. A miesto toho teda, aby pani Matečná okamžite skončila, tak chcú, aby odišla. Chcú, aby odišla do Slovinska, aby tam pôsobila na našom zastupiteľstve. Áno, tieto informácie k nám prišli, že na ministerstve zahraničných vecí je rozbehnutý proces, ktorý má znamenať to, že Gabriela Matečná odíde zo Slovenska a bude v Slovinsku. Jednoducho Andrej Danko pochopil, že ju treba upratať a že ju treba upratať veľmi rýchlo, pretože aj po tom, čo dnes povie pani Šubová, predsednička Pirátskej strany, bude úplne jasné, že pani Matečná nemá nikam odchádzať, do žiadneho Slovinska nemá odchádzať, ale má niesť zodpovednosť, aj trestnoprávnu zodpovednosť, podľa môjho osobného názoru, za to, čo robila, keď bola ministerkou počas tretej Ficovej vlády. Deto sa zdá, že oni to majú ako pattern, že keď niekto niečo zbabre, miesto toho, aby niesol zodpovednosť, tak sa mu hľadajú teplé fleky. Gabriela Matečná má odísť do Slovinska, alebo niekde teda na ambasádu, Zuzane Dolinkovej, ktorá dnes končí ako ministerka zdravotníctva, hľadajú niekde teplý flek, buď vo Svetovej zdravotníckej organizácii, ako sa hovorí, alebo keď nie tam, tak možno na Slovensku, napríklad v prezidentskom paláci, len aby pán Čelár zo strany Hlas zostal aj naďalej poslancom, lebo na tom Petrovi Pellegrinimu mimoriadne záleží. Toto je táto vláda. Vláda, ktorá 27 miliónov, ktoré Slovensko musí zaplatiť, si nevšíma, ale Matečnej hľadajú teplé miesto v zahraničí, Dolinkovej hľadajú teplé miesto v zahraničí a je im jedno, že čo je s ľuďmi. Dnes to, čo si vypočujete, dámy a páni, je šokujúce, ale opäť to potvrdzuje, že Slovenská národná strana by sa mala premenovať na Slovenskú národnú straku. Že to je strana ľudí, alebo sú v nej teda ľudia, ktorí, odpustite mi ten výraz, nemajú Boha pri sebe. Ktorí jednoducho so štátnymi peniazmi robia tak, ako keby to bolo vreckové od rodičov. Ja som veľmi rád, že tá spolupráca medzi nami a Pirátskou stranou prináša, žiaľ Bohu, konkrétne informácie, ktoré sú negatívne. Informácie o tom, akým spôsobom sa šafári a akým spôsobom sa rozhadzujú peniaze. Opakujem, 27 miliónov je účet pani Matečnej a dnes k tomuto účtu pribudne takmer ďalšie 2 milióny eur. Ale o tom a veľmi presne vám povie pani Šubová. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dobrý deň. Takže kým prejdem k podstate veci, by som na úvod povedala za Pirátsku stranu. Poradca pre bezpečnostné a právne otázky pre Pirátov, pán doktor Peter Vačok, na jednej našej spoločnej konferencii, ktorú sme mali k otázkam právneho štátu, povedal jednu veľmi zaujímavú a dôležitú myšlienku, ktorú som si zapamätala. Pán doktor Vačok citoval svojho profesora z trestného práva, kde citoval definíciu účelu trestu. Účel trestu zabezpečíme vtedy, keď sa trestu budeme všetci báť, a tu treba zdôrazniť tú druhú líniu,
A to, že sa budeme báť až od pozície prezidenta, až po bežného občana, ktorý žije napríklad na Trnávke v Bratislave. No a ja sa dnes nebudem venovať tým obyčajným občanom Slovenska, ale budem sa venovať štátnej tajomničke Ministerstva životného prostredia, pani inžinierke Gabriele Matečnej. Viete, my tu máme dnes dva typy politikov na Slovensku. Jeden typ politika je napríklad predseda demokratov Jaro Naď, ktorý pri svojom nástupe a prevzatia funkcie ministra obrany ako prvé urobil, že požiadal MBÚ o preverenie, o udelenie bezpečnostnej previerky na stupeň prísne tajné, čo ja schváľujem. Ja som sa verejne k tomu vyjadrila v roku 2020, že podľa mňa by sa presne takto mal chovať každý vysoký štátny úradník pri prevzatí svojej funkcie. No a potom tu máme druhý typ politika, ako je pani inžinierka Gabriela Matečná, ktorá namiesto bezpečnostnej previerky pri prevzatí svojej ministerskej stoličky urobí namiesto previerky ako prvé to, že si na porade vedenia ministerstva pôdohospodárstva vedľa seba hneď posadí oligarchu Martina Kvietika, známeho z kauzy dobytkár. A vzhľadom k tomu, že sa dlhodobo venujem protikorupčnej agende vo verejnom priestore, tak ma často kontaktujú osoby, ktoré mi prinášajú jednak informácie, ale aj listinné dôkazy. No a v mnohých prípadoch samozrejme poukazujú, že mohlo pri spáchaniu trestného činu. Podobným spôsobom sa mi dostal do rúk veľmi závažný dokument, alebo dokumenty, ktoré poukazujú, že pani inžinierka Gabriela Matečná je podozrivá zo spáchania obzvlášť závažného trestného činu porušovania povinností pri správe cudzieho majetku, keď ešte ako riaditeľka pozemkového fondu svojim konaním spôsobila škodu štátnemu rozpočtu vo výške 1,83 miliónov eur. Takže poďme konkrétne k veci, o čo konkrétne išlo. Slovenský pozemkový fond a Lesy Slovenskej republiky sa dlhé roky súdili v kauze Slánske lesy, ktorá sa týkala lesných a iných pozemkov v hodnote viac ako 41 miliónov eur. Štát v tomto konaní zastupovala advokátka, ktorá podľa zmluvy o právnej pomoci mala zastupovať SPF, Slovenský pozemkový fond, pred všetkými inštitúciami súdov Slovenskej republiky. Zmluva o právnej pomoci medzi advokátkou a SPF bola na sumu 50 000 korún. 50 000 korún, nie euro, vtedy boli ešte koruny. Protistrana v tomto súdnom spore, ktorý bol pravoplatne ukončený v prospech Slovenského pozemkového fondu a Lesov Slovenskej republiky, podala dovolanie na Najvyšší súd a bolo úplne logické, že vyjadrenie k tomuto dovolaniu protistrany bude písať advokátka, ktorá 16 rokov tento trvajúci spor vyhrala a ktorá mala so Slovenským pozemkovým fondom zároveň aj podpísanú zmluvu o právnej pomoci. A tu vstúpila do procesu vtedajšia riaditeľka SPF, pani inžinierka Gabriela Matečná, ktorá tejto advokátke oznámila, že vyjadrenie k dovolaniu bude písať iná advokátska kancelária, a to je napriek tomu, že dané vyjadrenie už mala táto advokátka vypracované. Už mala všetko vypracované. Matečná je to zobrala. A teraz dobre počúvajte, prosím. Za tento úkon inžinierka Gabriela Matečná zazmluvnila novú advokátsku kanceláriu na sumu 1,83 milióna eur. Teda zhruba 6-stranové vyjadrenie skoro za 2 milióny eur. A advokátka, ktorá 16 rokov obhajovala štát v tomto spore, 50 000 korún za celé zastupovanie teda dostala a bolo jej to odobraté. Matečná sa tvárila, to je teda nepochybné, že predmetná zmluva o právnej pomoci medzi SPF a advokátkou, ktorá súdny spor dotiahla do úspešného konca, neexistuje a teda nemala za žiadnych okolností pristupovať k podpisu zmluvy s ďalšou advokátskou kanceláriou. To je proste nehorazná drzosť. A však čo sa čudujeme? Pretože neexistoval zo strany Matečnej žiadny rozumný a ani ekonomicky obhajiteľný dôvod na pribratie ďalšej advokátskej kancelárie do súdneho konania pred dovolacím súdom za nehoráznych 1,83 milióna eur. Týmto konaním sa pani inžinierka Gabriela Matečná zrejme dopustila trestného činu,
porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku v zmysle paragrafu 237 odsek 1 bod 4 trestného zákona. Ja som samozrejme tento celý prípad konzultovala ako s mojimi právnikmi, tak aj s príslušníkmi policajného zboru, konkrétne Národnej kriminálnej agentúry NAKY, ktorá bohužiaľ dnes už neexistuje, že? Ktorí vzhľadom k tomu, že vtedy, keď som to s nimi diskutovala, do ich pôsobnosti spadali len trestné činy korupcie a zneužitia eurofondov, tak na základe týchto informácií doporučili, aby som toto oznámenie podala na generálnu prokuratúru, pretože aj podľa nich ich názoru je dôvod domnievať sa, že konanie Gabriely Matečnej indikuje spáchanie obzvlášť závažného trestného činu porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku. Preto som pred niekoľkými mesiacmi toto trestné oznámenie osobne podala na generálnu prokuratúru. Takže čo povedať na záver? Myslím si, že spolu so stranou Demokratmi, s mojimi kolegami, tak aj s tou strana Piráti majú jasný dôvod na to, aby sme vyvinuli tlak a jasnú žiadosť na pána Danka, aby stiahol z obehu v štátnej správe svoju členku strany pani Gabrielu Matečnú a takisto vyzývame aj pána Tarabu, pretože táto pani ako tretia štátna tajomnička súčasne na jeho ministerstve, ktorá neprispieva k ochrane verejného zájmu. Pán Taraba vykrikuje všade, že on šetrí verejné zdroje, jak sa on stará, aby to fungovalo. No tak tu máme príklad jeho tretej štátnej tajomničke, ktorá robí presný opak. Takže vyzývame k stiahnutiu tejto ženy z obehu. A myslím si, že toto, čo som dnes odprezentovala, je úplne jasné prečo. Takže dám slovo kolegovi, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dámy a páni, od útorka viem, že nás pozorne sledujú, či už je to pani Matečná, ale aj stranickí kolegovia. A je zrejme, že mlčia. Pán Danko mlčí. Pán Taraba mlčí. Takáč na našu výzvu, aby uplatňoval zodpovednosť za škodu k 27 miliónom, o ktorých sme, a to sú oficiálne audity Európskej komisie. Tam nie je na čo čakať, on to má k dispozícii, mlčí. Pán Fico rovnako mlčí. Je zrejme, že im táto situácia ohľadom pani Matečnej je veľmi nepohodlná a namiesto toho, aby sa k tomu postavili s čo najmenšími škodami pre nich, tak ich samozrejme udržiavajú pani Matečnú vo funkcii, čo považujem za úplne škandalózne. Nie len po tom, čo sme informovali v útorok ohľadom prepadnutia 27 miliónov eur alebo povinnosti štátu zaplatiť namiesto pochybení, ktoré vznikli kvôli kauzy dobytkár za pôsobenia pani Matečnej, tak namiesto toho by mala teda pani Matečná ako odmena za odmenu by mala smerovať na ambasádu v Slovinsku. Podľa našich informácií je táto nominácia vo vysokom štádiu rozpracovanosti. Uvidíme, akým spôsobom a kedy to prepukne na verejnosť aj oficiálne. Dámy a páni, aby som pripomenul alebo pridal ešte tretí dôvod po tom útorňajšom, po tom, čo dnes informovala pani Šubová v súvislosti s právnymi kauzami alebo s právnym zastupovaním, aj tretí dôvod. Je to dôvod, ktorý nám potvrdil vlastne pán minister Takáč. Pán minister Takáč sa včera vyplakal na tlačovej konferencii, ktorá bola vlastne len marketingovou akciou a stretnutím s poľnohospodármi, ktorých využil ako také kšovy, o tom, že vlastne bude decommitment z projektových podpor, teda z poľnohospodárskych dotácií, označil za ohrozené až 1,57 miliardy eur, ak sa nemýlim. Ja by som pripomenul pánovi Takáčovi, že z tých 8 rokov tohto obdobia väčšinu 5 rokov mali strany Smer a strana Slovenská národná strana. A to najväčšie obdobie mala práve pod palcom a pod gesciou práve pani Matečná. Bolo vyslovene komické, keď on hovoril, že ide teraz telefonicky obvolávať žiadateľov, aby si podávali žiadosti. A chce robiť niečo efektívne, tak nech zefektívni posudzovanie verejných obstarávaní v tejto veci. To, že sa jedná o totálne marketingový ťah, vyplýva aj z toho, že vlastne podľa našich informácií Takáč o možných presunoch, ktorých chce oberať slovenských poľnohospodárov o tieto peniaze, ani len nezačal rokovať s Európskou komisiou zatiaľ. Čiže je to čisto marketingový ťah. Pán Takáč, môžete sa porozprávať s vašim stranickým kolegom, pánom ministrom zahraničných vecí, či teda skutočne najvhodnejšie, aby bola pani Matečná nominovaná za veľvyslankyňu podľa našich informácií do Slovinska. Ale v každom prípade, tretí dôvod,
pre ktorý Gabriela Matečná musí bezodkladne skončiť vo všetkých verejných funkciách, je aj dôvod, ktorý priznal sám minister Takáč na včerajšej tlačovej konferencii, pretože ja som hlboko presvedčený o tom, že to, že na pôdohospodárskej platobnej agentúre zlyháva proces digitalizácie, tak to má príčiny v tom, že v minulosti to niekomu vyhovovalo. Aj ten dobytkár má nejaké príčiny v tom, že keď sa to riešilo všetko len písomne a tá digitalizácia by sa umožnila, aby sa nemohli zahladzovať stopy, to je jedna vec. Potom druhá vec, prečo je vlastne v takom totálnej personálnej kríze dlhodobo pôdohospodárska platobná agentúra? Aby tam mohli byť ľudia, ktorí kryli záujmy oligarchických skupín v poľnohospodárstve. Preto tam bola aj taká obrovská fluktuácia. A za to nesie tiež politickú zodpovednosť Gabriela Matečná. Čiže pán Takáč, pán Taraba, pán Danko, pán Fico, riešte si Gabrielu Matečnú, okamžite ju odvolajte z funkcie a pokiaľ nechcete mať slovenských poľnohospodárov za, nechcem povedať čo, tak ju v žiadnom prípade nenominujte na pozíciu veľvyslankyne v Slovinsku. Keďže pán Takáč o našej verejnej výzve na to, aby plnil svoju povinnosť, chránil majetkové záujmy štátu a vymáhal náhradu škody 27 miliónov eur voči konkrétnym osobám, ktoré sa dajú identifikovať podľa oficiálneho auditu Európskej komisie, ktorým pán Takáč disponuje, mlčí. Keďže ono to mlčí, tak my mu dnes dávame oficiálne dopodateľne písomnú výzvu, aby si to mohol prečítať a aby sa teda pevne rozhodol, že či bude stáť za svojím chrbtom alebo za chrbtom pani Matečnej, pretože má sa konať so starostlivosťou riadneho hospodára. A nech sa teda ukáže, že či má Takáč na prvom mieste záujmy a majetkové záujmy štátu a obhajobu jeho záujmov, alebo krytie chrbtu svojim straníckym a koaličným kolegom, konkrétne pani Gabriele Matečnej. Ja mám z pána Takáča pocit, aj po tej včerajšej tlačovej konferencii, že sa vlastne z neho stala akási druhá pani Dolinková. Jeho vidno viacej na sociálnych sieťach, má perfektné fotografie, klobúk dole, investuje do toho pomerne veľa času, ale ak sa pán Takáč nespamätá, a ak bude kryť Gabrielu Matečnú, očakávam, že bude mať rovnaký osud, ako má osud pani Dolinková a vo svojej funkcii tiež skončí, aj pre totálne zlyhanie riadenia pôdohospodárskej platobnej agentúry a môžeme sa tešiť na to v úvodzovkách, aké rodeo ešte zažijeme aj s akreditáciou pôdohospodárskej platobnej agentúry. Dámy a páni, ďakujem pekne. Ďakujeme. Prípadne, ak by bol priestor na vaše otázky. Ďakujem pekne, pekný deň prajem, všetko dobré, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem.